Pri tejto realizácii sme sa potýkali s náročnosťou veľkých presklení. Presklenie dosahovalo dĺžku až 24 metrov. V presklení sme museli umiestniť okná, ktoré boli všetky posuvné a mali vyzerať úplne identicky. Posuvnými HS portálmi sme taktiež zabezpečili plynulý bezbariérový prechod z interiéru do exteriéru. Vytvorili sme unikátne vchodové dvere. Do týchto dverí sme zakomponovali viac moderných prvkov. Skryté panty, špeciálny bezpečnostný zámok, vysuvný prach, ale zaujímavosťou je ich osadenie. Osadili sme ich úplne rovno s obkladom a tak sme dosiahli úplnú čistú líniu, ktorá vytvára veľmi zaujímavý vzhľad chodových dverí. Taktiež dôležité bolo zabezpečiť rovnaký odtieň interiérových dverí, okien a podlahy. Obklad nám plynulo naväzoval na interiérové dvere a zaujímavosťou bolo to, že HS portál, ktorý sa štandardne zatvára na vlastný rám, v tomto prípade prilieha k interiérovým dverám. Ďalšou výzvou investora bolo dosiahnuť to, aby v celom dome bol priebežný strop. To sme zabezpečili dverami, ktoré nemajú vrchnú pažnicu a krídlo je od podlahy až po strop. Pri otvorení je viditeľný prechod stropu z jednej miestnosti do druhej. Jednotlivými časťami tejto realizácie sme zabezpečili estetickosť interiéru, plynulý prechod do exteriéru a výhľady, ktoré naozaj stoja za to. Pokiaľ plánujete realizovať akýkoľvek projekt, či je to väčší alebo menší, neváhajte nás kontaktovať. Veľmi radi vám pomôžeme tým správnym výberom okien a dverí do vášho projektu. Vidíme sa pri ďalšom videu.